väčší. Chuťou prekypoval celý Spartak. Aktívny Bališ si perfektne spracoval loptu od Hrabala. Domáci futbalisti boli počas celého prvého polčasu aktívnejšie, lepšie sa pohybovali, vyvinuli značný tlak a pred košickým brankárom Figurom bolo často horúco. Polčasový výsledok bol zaslúžený. Vy ste tuším viac v Trnave ako v Olomouci. No tak v podstate bývam v Trnave, o trnavský futbal sa zaujímam a samozrejme, že keď mám šancu, tak každý raz prídem. A čo poviete na ich výkon v prvom polčase? No, ja myslím, že hrajú skutočne veľmi dobre, zaslúžené vedú, hrajú agresívne, nedajú súperovi priestor, snažia sa o streľbu a veľký výkon podáva Jano Gabriel zatiaľ. A práve u trnavského kapitána sa začala ďalšia pekná akcia domácich. Spolu s Bališom, Moravcom a rýchlým Mačákom neustále podkurovali Lokomotíve. Tá sa zväčša iba bránila aj v druhom polčase. Po tejto akcii Ujlaki nastrelil Ištóka. Lokomotíva vyrazila z depa iba občas, ale táto Ištókova strela bola nebezpečná. Občas Trnava trochu poľavila i v koncentrácii. Chybu využil striedajúci Kysela, ktorý takto pohodlne znížil. Z jeho 8. ligového zásahu mali radosť aj fanúšikovia hostí. Ale čože nám to tvrdili pred zápasom tí domáci? 3-1. Jednoznačne Trnava 3-1. Minútu pred koncom zahrali domáci nakrátko roh a potom sledovalo spokojné trnavské hľadisko ďalšiu peknú akciu. Gól visel vo vzduchu. Vystrelil Sotá. Figura vyrazil, ale do siete dopravil loptu až striedajúci Kula, ktorý bol vari minútu na ihrisku. Je rozhodnuté. Víťazstvo Trnavy 3-1 bolo spravodlivé. A Kula potešil všetkých tretím trnavským gólom. Figura vyrazil. Kula 3-1. Potom inkasovanom gól. V Humennom priniesla veľa vzruchu 24. minúta. Moravcovi poslal loptu do odkrytého priestoru Filák a obrana domácich spoločne s brankárom Kerekešom padla pred Moravcom na kolená. Hostia viedli 1-0. V zápäti vbehol fanúšik Trnavy na ihrisko a domáci hráč Valkučák sa ocitol na trávniku. Čo sa stalo bezprostredne po úvodnom góle Trnavy z vášho pohľadu? Po držanom góle videl som, že je zle. Videl som, že fanúškovia preskočili ohradu a bežali rovno zrejme k strelcovi gólu. No. Ja som išiel naproti. Videl som, že nie je dobre, tak som dal ruku, som sa bránil a ma svotil. Skrátka ma to buchol do hlavy, trošku ma to omračilo. Bol tam úmysel? Úmysel? Podľa mňa tam bol úmysel jednoznačne. Rozhodca je na ihrisku nedotknutelný. Ako je to v prípade hráča? V dnešnom zápase sa stal nám prípad správanie. Čo hovorí súťažný poriadok v tomto prípade? V danom prípade sme situáciu riešili tak, nakoľko nešlo o udretie rozhodcu ani postranného rozhodcu, ale len išlo o sotenie diváka do hráča. V danom prípade nám súťažný poriadok hovorí, že to nie je inzultácie a musíme urobiť všetky možné opatrenia, aby sa pokračovalo ďalej v hre. Ako ste videli spornú situáciu vy osobne? Situáciu som videl veľmi dobre. Natoľko, že som bol P2, videl som behnutie diváka, fanúšika Spartaka Trnava, ktorý behol na hraciu plochu. Mohli mu tom zabrániť. Kontakt s fanúšikmi je neobmedzený. Domáci futbalisti na konflikt rýchlo zabudli a bojovali srdnato ďalej. Vyložené gólové šance si však v stretnutí nevypracovali. Vyrovnať mohol azda Ľubarský. Trnava kontrolovala hru a v závere gólom striedajúceho Sotáka, bývalého hráča Humenného, vyhrala na východe republiky 2-0. Za úsilie, za snahu a chce dosiahnuť. Spartak Trnava je opäť tu a my s ním dávali na známosť jeho najvernejší a usporiadatelia pre istotu posilnili bezpečnostné opatrenia.
Vy, Trnavčania, máte teraz nôž na krku, pretože vám hrozí disciplinárny trest zavretia ihriska na 2 stretnutia. Takže teraz pred zápasom s Dunajskou Stredou ste asi mali krušné chvíle. Čo ste všetko urobili? Tak my sme tie krušné chvíle mali už po zápase s Lokomotívou Košice, keď sme zistili, že to neúmerné povzbudzovanie fanúšikov, ktoré vyvrcholilo dymovnicami, sme vedeli, že musíme robiť už definitívne opatrenia, ktoré by zamedzili v budúcnosti tieto veci. Plus nám veľmi poškodil aj ten divák, ktorý vtrhol do Humenného. To možno, že pridalo na výške trestu. Uvedomili sme si, že po zápase s Lokomotívou sme skutočne začali v ten týždeň robiť opatrenia. Tak bolo by dobre, keby ste sami videli, čo sme urobili. Obmedzili sme prístup niektorých divákov, tých nespratných, na južnú tribúnu, tam, kde to býva vždy kritické. Ďalej sme urobili zábrany na opačnej strane ihriska. A budeme v tom pokračovať, bez toho, že by sme mali nejaký trest nad sebou. Sme skutočne síce počítali s trestom, ale nie až s takým. Dokonca som počul, že tu máte nejakú priemyselnú televíziu, je to pravda? No máme na dnešný zápas a budeme v tom zrejme pokračovať. Na ten sektor, kde máme najväčšie problémy, je tam ďalšia kamera, ktorá bude sledovať týchto divákov a v prípade potreby spolu s políciou budeme týchto nespratných divákov postihovať. Ale včera nebol v Trnave dôvod nikoho postihovať. V hľadisku Pohoda. Trnavský fanklub je známy svojou vytrvalou činnosťou už dlhé roky. Vidieť to aj na tribúnach, tie štandardy, zástavy a tak, ale v poslednom čase máte dosť veľké starosti. Myslíte si, že dnes to zvládnete všetko? Tak včera bola beseda s fanúškami a vystúpil tam prezident, manažér mužstva a predpokladáme, že chlapci pochopia, že situácia je skutočne vážna. Bolo im vysvetlené, aké nebezpečenstvo pre trnavských priaznivcov všeobecné hrozí a predpokladám, že dajú si povedať dnes. Čo si vymyslíte o svojich priateľoch na tribúnach? Tak ja by som povedal, tak ako hovoril inžinier Rožňák, že mali by sa zabezpečiť trošku viac tieto ochrany, nielen na Trnavskom štadióne, ale celkové na ostatných štadiónoch, lebo táto nevraživosť v posledných stretnutiach sa objavuje, jak som hovoril, na každých štadiónoch a ja verím, že teda dneska sa budú chovať korektne, aby sme ten zápas s tým Slovanom odohrali na vlastnej pôde. Trnavčania ho na svojom štadióne určite odohrajú, lebo včera preto urobili maximum. Diváci vytvorili dobrú atmosféru, miestami búrlivú, ale korektnú futbalu prajnú. Radi by hneď v úvode gól, aj Ujlaki chcel. Futbal býva nevypočítateľný a Dunajská Streda včera postavila prognózy na hlavu. Prvýkrát, keď Fíber odštartoval Bariho k dlhému sólu a hostujúci Romário si poradil s Karhanom i centrom. Pravda, Urge zo strelou už nie. Trnavčanom chvíľu trvalo, kým pochopili, že zadarmo nič nedostanú. Siahli opäť po bojovnosti v tejto akcii prezentovanej kostkovou dravosťou. Aktívny bol Moravec i Ujlaki. No okrem týchto akcií v prvom polčase diváci nevideli nič, čo by ich mohlo uspokojiť. Aj po prestávke sa báli o výsledok. So Súkeníkovou strelou i s Barim si musel poradiť brankár Fišan. Ukazovalo sa, že tréner Valovič dobre pripravil DAC Gemer na toto stretnutie. Pozorne hrajúca obrana s brankárom Šantom vždy pristrihla trnavské krídla. Až prišli dva sporné momenty. Tento, keď po Moravcovom centri Ujlaki loptu spracoval, Žákovič jeho strelu zrazil do truca a domáci sa dožadovali ruky a teda aj penalty. Pozrieme sa ešte raz. Moravcov center. Ujlaki si umne loptu spracuje. Vystrelí, Žákovič ju zblokuje, ale vidíme, že truc ju dostal do stehna a do žalúdka, teda ruka, to nemohla byť. A ďalší moment. Hrabalová prihrávka. Mačák sa špičkou pravej nohy dostal do kontaktu s trucovou nohou a zostal na trávniku. Pozrieme sa ešte raz. Mačák loptu spracoval. Tu v tejto chvíli sa im nohy stretli a potom Mačák spadol na trávnik. Ani v tomto prípade rozhodca neposlúchol divákov, ktorí celkom pochopiteľne tlačili loptu do siete súpera. A zvlášť po tejto akcii, keď Spartak frontálne útočil. Ujlaki naservíroval, Kostka hlavičkoval, ale domácim ani šťastie neprialo.
To už ako na leteckom dni lietali lopty zo všetkých strán do pokutového územia hostí. Zo vzduchu i zo zeme vnikali bíli andele pred šantu. Včera však mali naozaj zmierlivú anielskú podobu. V koncovke boli k súperovi vždy milostiví. Ani neúnavnému Moravcovi sa nepodarilo skórovať, aby vyplnil rovnicu 3 zápasy za Spartak, 3 góly. Jednoducho, včera boli v Trnave obe brány zakliaté. Bolo to veľmi ťažké a zda ste neočakávali taký vývoj stretnutia. Myslím, že Dunajská Streda sa na nás veľmi dobre pripravovala, vedela ona, že hrajeme ten útočný pressing, snažila sa tú obranu vysúvať. A myslím, že na tomto ťažkém teréne sa nám pomerne dosť ťažko hrálo. Myslím, že keby bol suchší terén, myslím, že sa to zápas vyhrali, škoda toho. Myslím, že diváci videli vyrovnaný zápas, bojovný na takémto teréne. A škoda toho, že Rozveta nám nezapískal tú 11. Myslím, že bola. Ste presvedčení o tom, že bola, no? Myslím, že Mačák tam sa zbavil hráča, prepadol jeho cez jeho nohu a Rozveta ostal nemý, no. Dá sa povedať, že v tomto stretnutí ste sa aj poučili v niečom do budúcnosti? Tak ja si myslím, že každý zápas je iný. Nemyslíme si, že budeme za každých 20 minút vyhrávať 2-0, takže sme sa dneska presvedčili, že zápas sa hrá 90 minút a chceli sme to aj do konca toho zápasu rozhodnúť. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Máte pocit, že divákov udržíte aj do ďalších stretnutí? Ja si myslím, že teraz nastajúci zápas v strede chceme potvrdiť, že vieme teraz momentálne ten futbal hraje, ide nám, takže skúsime sa v tej Žiline vyhrať a myslím, že na ten Slovan chceme prilákať už plné tí tribúny. Trnavčania však vyhrali minimálne v jednom, v sebaovládaní a korektnom prostredí. Samozrejme, korením futbalu sú góly. Žilinský futbal balansuje nad priepasťou. Už dávno je pre mužstvo spod Dubňa každý zápas existenčný. Nôž na krk mu v stredu priložila Trnava. Veríte, že sa Žilina ešte zachráni? Ako pevne v to dúfam a myslím si, že keď dneska aspoň remíza, tak bude to na najlepšej ceste na to, aby sa zachránil. No určite. Je to ťažké, ale dneska ak vyhra, tak Humenom remíza a doma Dunajsku tiež vyhrať. A odkiaľ pramení táto vaša istota? Tak, ja nie som dlhoročný fanúšik, preto sa fanúšovo tu študujem, ale pevne dúfam, že chlapci sa ešte schopia ešte vytvoria taký výsledok na to, aby sa ešte potom zachránili. Tréner Slezák vyzýval pred dnešným zápasom k väčšej podpore z hľadiska. Prečo si myslíte, že futbalisti majú z tribún takú malú podporu? Ale oni majú dosť podpory. Snáď tie negatívne vplyvy tých mladých ľudí by tam nemali. Tak ja si myslím, že ani nie, pretože v poslednej dobe sa im moc nedarí. No ale dneska je rozhodujúci, tak ja tam dneska pomôžu. Po neveľmi vydarenom expoze v žltočiernom drese Interu sa na žilinský hrod vrátil Ševčík, hrá s číslom 9. Zo zostavy naopak vypadol po chybách na bratislavských pasienkoch brankár Smak. Diváci zachytili na považi svetový trend, sú nepoučiteľní. Doslova otravovali v úvode život svojim. Profesorsky naladení Trnavčania chceli vyučovať, lenže kráľ už v 8. minúte naznačil, že futbal potrebuje aj srdce. Ale ani jeho brvno nevyviedlo hostí z ľadového kľudu a len vďaka spoľahlivému Fišanovi v bránke si udržiavali čisté konto. Vychádzalo im to celú polhodinku, potom však celkom zákonite za pasivitu prišiel trest. Preťažená obrana po Nemčíkovom priamom kope nedokázala dostať loptu do bezpečia a po opakovanom centri žilinského kapitána najlepší muž domáceho mužstva Kráľ z bezprostrednej blízkosti otvoril skóre 1-0. Gól bol odmenou domácim za srdnatý výkon na ťažkom teréne, ktorý hlavne v koncovke robil obom tímom problémy, hoci v poli dokázali slušne kombinovať. V samom závere polčasu sa potom zobudili aj hostia. Najmä Bališ na pravej strane potiahol niekoľko útokov, lenže najskôr Mačák a po ňom ani Filak nedokázali presne zakončiť. Bolo zrejmé, že tretí tím tabuľky bude musieť zmeniť spôsob hry. Otázkou bolo, koľko síl hráčom zostalo, pretože na mäkkom trávniku sa hral obojstranne svižný futbal. Kto vás v prestávke vyhecoval, sami, alebo musel to byť tréner? Tak v prvom rade na nás to spustili tréneri, najmä Zelenský, takže my to bereme. Trnavská premena bola zrejmá a hostia opanovali hru. Vypracovali si aj niekoľko dobrých príležitostí, lenže buď dokázali obetaví Žilinčania zasiahnuť, alebo chýbala Trnavčanom, ako tento raz Čmilanskému presná mužská bránu Žešota neohrozili. V
V týchto fázach aj niekoľko desiatok trnavských fanúšikov prekričalo 4000 domácich, no gólový efekt, teda vyrovnanie, neprichádzal. Krátky nádych pred záverečným náporom hostí takmer využili Žilinčania, no robustný Ševčík mal na mäkkom teréne problémy s obratnosťou a chýbala mu aj zápasová prax. No a keď sa po zložitej kombinácii dostal nakoniec k strele Kráľ, trafil v dobrej pozícii len Ševčíka. Boli to osudné momenty pre domácich, lebo zakrátko na to sa presadili hostia. Po tejto akcii prišla Kráľova strela. Pozrime sa na to ešte raz. V 80. minúte našiel Moravec s spätnou prihrávkou Gabriela a trnavský kapitán stanovil výsledok zápasu. Naplnila sa spravodlivosť, pretože hlavne v druhom polčase boli hostia lepším tímom, predčili domácich vo všetkých činnostiach a potvrdili svoje postavenie v tabuľke. Žilinskí Roadies ešte raz úradovali s Dymovnicou, no na skóre sa už nič nezmenilo. V slušnom zápase remizovala Žilina s Trnavou 1-1. Už sa zdalo, že v druhom zápase umriete na krásu, v Poli ste hrali výborne, len tá koncovka nakoniec to predsa len vyšlo. Ako vyhodnotíte z vašej strany ten zápas? Ja si myslím, že teraz po tých dvoch víťazstvách na jar v tých úvodných kolách sme sa nejak tak uspokojili a napríklad už aj v minulom kole, čo sme hrali z Dunajsku doma, neprichádza ten tlak, ktorý sme boli zvyknutí od začiatku zápasu a v tomto zápase sme boli zase v tom druhom polčase. Že napríklad prvý polčas začali sme laxne a už teda sme prehrávali 1-0 a nebolo iných možností, tak sme začali hrať už ten druhý polčas a pritom prišlo aj to vyrovnanie a som rád, že sa mi to podarilo z hry dať gól. Myslím si tiež, že za tú prevahu ste možno mohli získať aj viac ako ten jeden bod. Čo myslíte? Tak ja som hovoril, že minulý týždeň som hovoril, že chceme ísť do Žiliny vyhrať. Nepodarilo sa, tešíme sa na Slovan. Dúfam, že diváci nás dojdu pozbudiť a dúfam, že tam sa za to im odmeníme tými už 3 bodmi. Trnavská pešia zóna včera o 15. hodine. Pokoj a pohoda. Za to na stanicu privážali vlaky už od rána skupinky trnavských fanúšikov z okolia, ale aj bratislavských priaznivcov. Hlavným stanom domácich bola piváreň Bira. Domáci boli dobre vyzbrojení, ale pripravila sa aj polícia, ktorá nič neponechala náhode a včerajšiu mimoriadnu situáciu zvládla. To už hodinu pred zápasom prichádzali slovanisti, ktorých vo vyhradenom sektore vítali ich fanúšikovia a bolo ich požehnanie. To už prichádzala generalita, prezidenti oboch klubov, páni Bachraty s Čanigom, sledovaní manažérom Belasich Ondrušom. Predstavili sa aj domáci fans. Pozoruhodnú myšlienku realizovali šéfovia oboch fanklubov priamo na ploche. Áno, možno byť súpermi i priateľmi zároveň. Domáci všetko dobre zorganizovali, trávnik pohľadkali aj mladučké mažoretky, aby ho napokon ponúkli protagonistom včerajšieho trnavského podvečera. V báječnej, u nás nevídanej atmosfére vyšli napokon pred oponu aj bíli andele. Potom už za nimi Galisova suita, vrelo vítaná Belasim táborom, osamotený Pece, sledovaný trojicou rozhodcov a v hľadisku sympatická výzva tým dole na ihrisku. O 16:30 podľa hodiniek hlavného rozhodcu Antona Stredáka z Nitry sa to teda začalo. 78. derby dvoch veľkých rivalov, Trnavy so Slovanom. Súboj tretieho s prvým v tabuľke prilákal do hľadiska na našu ligu rekordný počet 21 000 divákov. Prvý ťah urobili domáci, Hrabalovú strelu však lapil Molnár. A ďalšiu po tejto akcii